No došli mi takéto Asante Pimple Patches a ideme vyskúšať na jebáčiky. V živote som také niečo neskúšala, ale pozrite sa, jaké sú tí kokos, že kvecinky a ešte aj diamantík tam je. Nikdy v živote som túto vec neskúsila. Je to, že Asante Pimple Patches. Takže ja tých pimples mám celkom dosť, ale dám si to iba na tie najväčšie. Ale akože cute, že? Kveciny. Ja som videla rôzne, že srdiečka a hviezdičky, ale takéto kvecinky som ešte nevidela. Teda. No idem cvičiť, hej, tak neviem, čo si budú myslieť títo chlapi tam v posilke, ale je mi to vlastne jedno. No. Ešte cute. Takže som sa vám zvedavá, že na tento zázrak. Fakt som nikdy nič také neskúsila, lebo však čo, si zakryjem korektorom a hotovo nie. Ale teraz, keď už to mám, takže to vyskúšam. Ale je to vtipné. No, tak čaute.